pondelok 24. júna si študenti tercie pod vedením pani profesorky Eichhoff pripravili pre verejnosť divadelné predstavenie s názvom Maratón bratov Grimovcov. Terciáni si nacvičili známe rozprávky, ktoré ale nemali takú podobu, podľa akej ich všetci poznáme. Idem von. Nikam nejdeš, mladá dáma. Robí si, čo chceš, nepoznáš. Som tvoja matka. No a? Idem na diskotéku so žabým princom. Iba ťa využíva, Rapunzel. To nie je pravda, miluje ma. Toto už neviem počúvať. Idem hrať golf. Ako prebiehala príprava divadelného predstavenia? Divadlo nacvičovala trieda tercia, keďže som tejto triede triedna, tak sme zažili spolu veľa zábavy, každý piatok sme sa stretávali a myslím, že to krásne utužilo náš kolektív. Veľmi dobre, vzhľadom na to, že sme to prepravovali niekoľko mesiacov a ako trieda sme si upevňovali kolektív. Kvôli divadlu sa v podstate zbližujeme čím ďalej, tým viac. A ako celá trieda robíme tercia, toto divadlo. A jediný, kto je v podstate mimo, je náš Janko, Martin Kočárik, a on sa tiež s nami pripravoval veľmi často a dával si na tom záležať. Čarienica, pozri tam na zem, mi padlo 50 centov. Bola by si taká dobrá, zdvihla by si mi ich. 50 centov? Horím! Som rád, že sme sa jej zbavili. Ako vnímate divadelné talenty študentov gymnázia? Kto bol dneska sa pozrieť na Maratón bratov Grimovcov, na rozprávku vlastne, ktorú natrénovali zväčša teda terciáni pod vedením pani profesorky Eichhoff, tak musí uznať, že talenty tu máme skvelé. Divadelné predstavenie prilákalo do priestorov školy veľa divákov, ktorí si odniesli krásny zážitok.